Čas vám prežiť. Súťaž sa volala Príroda plná vedomostí. Je to súťaž pre štvrté ročníky základných škôl. Organizujú to Hvezdárne v Partizánskom, samozrejme v spolupráci s Centrom voľného času, alebo je to skôr naopak. My len sem prídeme, dodáme testy a spolu organizujeme tú súťaž už asi minimálne 20 rokov, takže dokedy sa pamätá. Samozrejme je to súťaž, ktorá zahŕňa učivo 4. ročníka, ale aj niečo navyše, keďže súťaže sú práve o tom, aby vyskúšali decka nielen to, čo vedia zo školy, ale aj to, čo vedia trošku navyše. Takže prvý slovenský kozmonaut je? Ivan. Súťaž je zameraná a je koncipovaná tak, že v tých testoch sa nejaké tie otázky opakujú a tak vieme, či teda tí účastníci alebo tí súťažiaci dávali pozor, či sa venujú, či vedia, čo čítajú a tak ďalej. A úroveň bola ako celkom dobrá, pretože tam je maximálny počet nejakých 65-70 bodov, tuto v prvom mieste 59, takže je vidieť, že tí žiaci to vedia a teda tie vedomosti, ktoré majú, sú dostatočné na to, aby tá súťaž bola na dosť vysokej úrovni. Pani učiteľka nám dala takú učebnicu pre šiestakov a stade sme sa učili. A ja som sa učila aj o zastavých kníh o vesmíre. Cítime sa veľmi dobre asi tak. No boli niektoré naozaj boli náročné. Tá posledná ústna bola veľmi ťažká, lebo tu sme sa ani nikdy neučili. Nemali sme ju v učebniciach. V učebniciach, čiže sme nevedeli, čo je to. No, bude to asi na to dobré, že keď budeme niečo robiť v škole, tak to už budeme vedieť a nebudeme to musieť robiť znovu. Ďalší ročník. No, hej. Páčilo sa nám na tej súťaži to vyberanie čísel a obrázky. Na túto súťaž sme sa pripravovali, že sme si čítali z encyklopédie a učiteľka nám dala také otázky a s nimi sme sa učili. Potom sme sa učili aj v škole, zo všelijakých otázok, ktoré sme sa učili, sme si aj písali do zoštov. Dávidko, Miko a Andrejko Sukeník zo základnej školy Gorazdova. Dobre hovorím? Ešte, poďte sem, nech sa páči. Mama, či dostanete cenu? Čakajte, až dostanete cenu. Akcie na Hvezdárni v Partizánskom, ktorá vlastne sídli v Malých Bieliciach, je tak nespočetné množstvo, že to o tom by sme mohli rozprávať aj 2 hodiny. Samozrejme, taká gro, čo máme, je v rámci projektu Digitálne planetárium, ktorým chodíme po školách, samozrejme, pokiaľ si to škola objedná, pokiaľ o to má záujem, chodíme pozorovaniami, čiže v lete alebo takto, keď škola má záujem, nejakú akciu, je pekné počasie, vieme prísť s ďalekohľadom, urobiť pozorovanie nielen pre žiakov, ale aj pre tých, kto nás teda objedná.